Čaute ľudia, vítam vás pri mojom dnešnom novom videu a rozhodla som sa vrátiť sériu HVK, teda hodnotím vaše kanály. Vždy reagujem na banner, logo, miniatúry. Ešte pred začiatkom videa nezabudne hodiť odber a zvonček, pretože ma fakt podporíš. A keďže bohužiaľ bývam v Maďarsku, tak moje videa tak nedoporučuje Slovákom a Čechom, takže budem veľmi rada, ak toto video zdieľaš. OK, takže ako prvý kanál tu máme Kubista Kubo. Ja nechcem byť zlá, ale proste toto video nebudem na ňo reagovať. Banner máš jediný dobrý. Ako vidíte, máme tu Rokisa, ktorý má banner úžasný, geniálny, krásny. Aj logo má vynikajúce, miniatúry sú pekné, banner tiež, logo tiež, pokračuj v tvorbe tých tisíc, máš zaslúžených. Máme tu Zek, miniatúry sú pekné, logo tiež, banner je tiež v pohode. Tu vidím, že tie miniatúry neboli vôbec, ale potom tu si ich začal dávať a sú v pohodičke, takže jo. Nebudem ti hodnotiť kanál zle, pokračuj v tvorbe, dostane sa ďaleko, verím v to, pretože je to vôbec nie zle a vidieť, že aj like na dislike je super, takže to znamená, že pokračuj ďalej v tvorbe a poďme na ďalšieho youtubera. Mike Nexus, Miken, OK. To OK, ty tu máš iba nejaké edity. Takže tak, ale nemáš miniatúry, čo je to škoda, pretože OK, toto je miniatúra, OK. Ale tu nemáš žiadne miniatúry, takže to by som zmenila. Poďme na ďalšieho youtubera a to je Chipsík. Jo, Chipsík má viacej odberateľa, ja mu idem hodnotiť kanál, no. Tak, banner vynikajúci, logo tiež v pôde úplne a miniatúry tiež, takže tak. A keď sa pozrieme, tak lajky na dislajky, tu toto padalo a tu si zasa hore, takže kračuješ v tvorbe. Projekt Hydra, jo. To som kúkala dneska, toto som videla a vidím, že on robí animácie, alebo ty robíš animácie a nevyzerá to vôbec zle, akože. Vyzerá to mega nice, takže tak. Logo v pôde, banner tiež, pokračuj v tvorbe. Nezabudne hodiť odber a zvonček.